Dobrý deň, vítajte v obci Chmeľov. Dnes mám pre vás pripravený rodinný dom určený na kompletnú rekonštrukciu. Tak poďme na to. Na druhom nadzemnom podláží sa nachádzajú 4 izby a kúpeľňa. Celé poschodie viete premeniť na samostatnú bytovú jednotku. Spojením izieb vznikne veľká obývačka s kuchyňou a jedálňou, hneď vedľa máte spálňu a kúpeľňu. Vďaka tomu získate úplné súkromie oddelené od prízemia. Na prízemí vytvoríte dokonalé zázemie pre rodinu a prácu. 2 miestnosti poslúžia ako samostatné detské izby, z 3. vznikne home office a 4. premeníte na vlastné privátne fitko. Vďaka tomu máte na prízemí všetku aktivitu a prácu, zatiaľ čo poschodie vám zostane ako čistá oáza pokoja na bývanie. Zrekonštruujte si tento dom podľa vašich predstav. Celková podlahová plocha tohto domu je takmer 195 m2. Dispozične ide o dvojpodlažný rodinný dom s 8 izbami a 2 kúpeľňami. Tento dom ľahko prispôsobíte dnešným trendom. Prepojením izieb získate veľkú obývačku s kuchyňou alebo luxusnú spálňu so šatníkom a vlastnou kúpeľňou. Aj keď dom je určený na kompletnú rekonštrukciu, je postavený na pozemku o výmere 1335 m2, na ktorom je dosť miesta pre vaše detské ihrisko a bazén, alebo si môžete na ňom postaviť úplne nový dom. Pokojná lokalita je dôvod, pre ktorý si tento pozemok zamilujete. Okrem toho, že ste z Chmeľova v Prešove za 20 minút a jazdí tu pravidelný spoj Sadky, sa v obci nachádza futbalové ihrisko, balíkoboxy, kostoly, potraviny a pošta. Dúfam, že sa vám tento rodinný dom s pozemkom v Chmeľove páčil. Pokiaľ hľadáte dom určený ku kompletnej rekonštrukcii v pokojnej lokalite do 20 minút od Prešova, toto bude pre vás to práve. Teraz vám stačí už len zavolať a podrobnosti preberieme na obhliadke.